Mižu na nás donáša policii. Náš Mižu? Vieš, čo je toto? Vyznikaj sa. A ty o ničom nevieš. Toto je neskutočné. Čo tam vidíme? Ha? Za všetkým hľadaj Zorku. Ty chceš pozvať na rande tú starostrihu? Nie ju, Petru. Čo by som mi pozval na rande? Akože? Pôjdeš do baru, sadneš si čo najďalej od bachu. Ja vždy sedím pri bare, ma čo najrychlejšie obslúžili. Nejdeš chlastať. Mižu, žiješ? Hranica. Už dnes o 20:35 na Jojke.